Program RTV Stará Pazova pokračuje a to správami v slovenskom jazyku. Belehradská polícia v Novej Pazove odhalila ilegálne laboratórium na pestovanie marihuany a zhabala okolo 20 kg tejto opojnej drogy. Kvôli existencii podozrenia, že ide o trestný čin nedovolenej výroby a predaja omamných látok, zatknutý bol 31-ročný BN, píše sa vo vyhlásení polície. Policajti pri prehliadke domu na Karaďordevovej ulici v Novej Pazove našli v ilegálnom laboratóriu kompletnú výbavu, okolo 20 kg marihuany, okolo 40 kg pooberaných rastlín, ktoré boli zabalené do 6 vriec a našli aj 287 malých sadeníc. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej poputuje pred Vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Eurointegrácia Srbska, spolupráca s Európskou úniou a dialog medzi Belehradom a Prištinou, to boli hlavné témy dnešného stretnutia ministra zahraničia Nikolu Selakoviča s novým šéfom delegácie Európskej únie v Srbsku Emanuelom Žofrem. Selakovič zdôraznil, že členstvo Srbska v Európskej únii je absolútnou zahranično-politickou prioritou našej krajiny, ktorá sa maximálne venuje procesu nevyhnutných reforiem. Preto aj naďalej bude naplno spolupracovať s úniou, s jej inštitúciami a členskými krajinami a pokúsi sa urýchliť proces rokovania s cieľom diplomatického riešenia otvorených otázok a zachovania stability a bezpečnosti, odznelo na schôdzi. Tento týždeň bude venovaný aj schôdzi členov pracovnej skupiny pre medzistranický dialog, tentoraz bez prítomnosti funkcionárov zo zahraničia. O návrhoch opozície na zlepšenie podmienok volebného procesu budú hovoriť pravdepodobne v piatok a v sobotu je naplánovaná schôdza s prezidentom Alexandrom Vučičom. Jedným z návrhov je dohoda o kontrolnom mechanizme, ktorý umožní sledovanie celého predvolebného a volebného procesu, tiež rovnomernej zastúpenosti všetkých volebných listín v médiách, a to nie len jeden mesiac pred voľbami, ale 6. A tiež dohoda zákaz otvárania infraštruktúrnych objektov a prezentácia podobných projektov celý mesiac pred voľbami. Podľa hodnotenia Inštitútu pre verejné zdravie Vojvodiny, epidemická situácia je na území 37 obcí vo Vojvodine mimoriadna, v 5 je nepriaznivá a v 3 nestabilná. Medzi nakazenými je čoraz viac pracovne aktívneho obyvateľstva vo veku 30 až 50 rokov a stále dominuje delta kmeň koronavírusu, ktorého najväčšie následky možno očakávať najneskôr o 3 týždne. Vyhlásil to štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek. Najbližšie zasadnutie krízového štábu bude venované najmä zintenzívneniu očkovania obyvateľstva a sprísneniu protiepidemických opatrení, akým je napríklad zníženie maximálneho počtu ľudí v zatvorených priestoroch a skrátené otváracie hodiny pohostinských objektov a nočných klubov. A doplníme aj najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 449 ľudí, z nich 4103 malo pozitívne výsledky. Momentálne je v celom Srbsku s diagnózou koronavírus 1571 pacientov, z nich 110 je napojených na respirátor a bohužiaľ 19 ľudí zomrelo. Všetci žiaci z územia Staropazovskej obce, ktorí využívajú v rámci dopravy do školy dopravnú spoločnosť Lásta Sriem, od dnes sú povinní preukázať sa pri vstupe do autobusu riadnym platným mesačným cestovným lístkom. Dovčera ešte mohli používať júnové lístky alebo len overené potvrdenie, tzv. Kartón. Od 1. septembra vstúpil do platnosti žiacky harmonogram odchodov autobusov a pripomíname, že dopravná spoločnosť Lásta Sriem a obec Stará Pazova pokračujú aj v tomto školstve roku zo spolufinancovaním mesačných žiackych lístkov, teda žiak neplatí plnú cenu. Šiesty festival vína Vínsky plato sa konal v Starej Pazove v sobotu na priestranstve pred divadlom. Zišli sa tu najmä vinári a vinohradníci, okrem staropazovčanov ich bolo najviac z Indie, ale aj druhých krajov Srbska, tiež z chorvátskeho Iloku, macedónskej Skopie a predstavený tu bol aj výrobca rakie s prídavkom trnky, tzv. Klekovače z Bajinej Bašty. Zúčastnili sa aj výrobcovia potravín, mesových výrobkov a kozieho syra. Tohto roku bola téma podujatia Víno na policiach v obchodoch s cieľom šíriť kultúru vína, aby návštevníci vedeli rozoznať základné znaky kvalitného vína a aby si vedeli dobre vybrať. Sriemsky someliér a organizátor Željko Bohinc vysvetlil, ako sa majú čítať etikety na fľaši a čo si treba všímať.
Bánovce pre Stefana, to bol názov humanitárnej akcie, ktorá sa realizovala v sobotu od 17. hodine na športovom teréne na Kablari. V dvojhodinovom kultúrno-športovom programe účinkovali kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, umelecké centrum Adagio z Nových Bánoviec, Združenie žien Mimoza, škôlka športu Mungos z Nových Bánoviec a basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec. Organizátori humanitárnej akcie vyzbierali pre Stefana 280 850 dinárov. Včera večer na nádvorí chrámu svätého proroka Iliu v Starej Pazove sa konal koncert súboru Guda či Svetok Ďorďa. Bol to koncert klasickej hudby pod holým nebom a prítomní si mohli vypočuť diela Mozarta, Vivaldiho, Griga či Puccinia, ktorý predviedol renomovaný orchester pod dirigentským vedením Srďana Sretenoviťa. Ako solisti vystúpili Marko Josifovský, husle a Ľubinko Lazič, kontrabas. Nádvorie bolo plné milovníkov tohto druhu umenia a výbornú atmosféru doplňalo pekné pódium a osvetlenie a dobré ozvučenie, o ktoré sa postaral Nenad Jelenkovič. Koncert je súčasťou podujatia Sveto-Ilinské letné noci a zorganizovaný bol zo strany cirkevnej obci pri tomto chráme, ďalej vďaka Stredisku kultúry Stará Pazova a pod záštitou obce Stará Pazova. Mediálnymi sponzormi boli Makromédia a RTV Stará Pazova. Jubilejnú 30. výtvarnú kolóniu Cosmic Art Ľubiša Marič vo Vojke včera večer zatvorila Olivera Ažičová, maliarka z Belehradu, účastníčka tohto tvorivého stretnutia, ktorá okrem iného povedala, že konkrétne kolónia vo Vojke patrí medzi jedny z najlepších v Srbsku. Viac než 30 maliarov a sochárov zo staropazovskej obce, ale aj iných častí, napríklad aj zo Zubinho potoka, pracovali od štvrtka a nechali vo Vojke vyše 60 svojich diel, ktoré sú momentálne vystavené v hale Domu kultúry. Ako povedala Jelena Indičová, predsedníčka Rady miestneho spoločenstva Vojka, tieto výtvarné práce uvidia najprv domáci návštevníci, no cieľom je, aby ich videla aj širšia verejnosť, preto sa plánuje rovnaká výstava aj v iných mestách Srbska. Hlavnú cenu najpaleta získala Alexandra Vuksanovičová, maliarka z Niša. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili spevácke skupiny kultúrno-umeleckého spolku Slavko Gain. V následujúcich minútach ponúkame krátky príspevok z Kysáča, kde bola včera odpremierovaná divadelná hra pre dospievajúcu mládež s názvom Bosky. Predstavenie nacvičili herci z divadelnej odbočky kultúrneho centra Kysáč a aj keď bola premiéra naplánovaná ešte v marci, kvôli epidemickej situácii sa mladí herci postavili na javisko až teraz. Autorom a režisérom divadelného predstavenia pre dospievajúcu mládež Bosky je Jan Privizer a v úlohe asistentky réžie sa poprvý raz vyskúšala gymnazistka Andrea Miháľová. Robí sa o problematiky nášho spoločenstva, keďže je teraz veľmi aktuálna táto nová technológia, sociálne siete a tak ďalej. Prenasledovania samým tým máme v jednej časti predstavenia, čo bude na konci. Jeden diel, kde ako sa dievčence bavia a tutoka ich sleduje jeden chlap pod neznámou osobnosťou, ktorý sa skrýva pod svojím nejakým druhým menom. Samým tým ich celý čas prenasleduje a aj tutoka je práve ten odkaz, že sme nikde ni sigurní, nikde sme ni istí, aj ani čak vo svojej vlastnej izbe. Tak to je ten odkaz, ktorý chceme našej aj mládeži prezentovať, že musia sa merkovať, či boli doma, alebo niekde inde, samozrejme na sociálnych sieťach najviac. Naozaj mi pri tomto predstavení Andreja dosť pomohla fakticky, zvlášť ten vzťah generácie. Ja predsa dneska zajtra už mám svoj vek. Ona je taká, ako môžem nazvať, spätná väzba medzi týma mladšíma, so mnou, lebo je to také veci, ktoré ja už ani neviem, o čom sa oni rozprávajú, keď oni začnú používať tie svoje výrazy všetké. A zároveň napríklad na voľaký spôsob to mi je dopomohlo k tomu, aby sme na ten spôsob aj dali predstaveniu energiu a aj verím si, že jedného dňa predlžíme toto predstavenie, znamená s ďalším textom. Záujem obecenstva, to predovšetkým mladšieho, ktorému je hra aj určená, nechýbal. A preto mladučká kysáčska divadelná posádka môže byť spokojná.
Ešte pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra 7. septembra, je v ponuke premietanie dvoch filmov. O 18. hodine film pre deti Patrolné šape a o 20. hodine začne film pre starších divákov, ktorý sa volá Veľký biely žralok. Vstupná je 250 dinárov. V Tokiu včera slávnostne zatvorili paralympijské hry. 19-členný srbský športový tím získal 6 medailí, 2 zlaté, 3 strieborné a 1 bronzovú, pričom celkovo obsadil 45. miesto na poradovníku odmenených krajín. Prvo umiestnená je Čína, ktorá získala ešte 60 strieborných a 51 bronzových medailí. Druhé miesto obsadila Veľká Británia a tretie Spojené štáty americké. Ďalšie paralympijské hry budú prebiehať v Paríži v roku 2024. V štvrtom kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty v sobotu v Starej Pazove zvíťazili nad borcom zo Sakule 2-0. O mladý nac z Nových Bánoviec v Pančeve zdolal domáce Dynamo 1945 výsledkom 1-0 a Fenix 1995 zo Starej Pazovy prehral v Bečej s mužstvom Bečej 1918, výsledok bol 0-1. V štvrtom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove zdolal Novosadský Index s výsledkom 3-1, získal tak prvé 3 body v sezóne. Dunaj zo Starých Bánoviec v Rumenke prehral s jednotou 1-3. Podunavac v nedeľu v Dolnom Továrniku oslavoval víťazstvo 1-0 nad Slobodou. A ešte štvrté kolo Sriemskej ligy. Srémac z Vojky v nedeľu zažil prehru 1-3 v Beške, kde si zahral s futbalistami klubu Hajduk. A Jadran v Golubinciach prehral 0-3 so železničiarmi z Indie. V útorok jasno, slnečno po celý deň, nebo by malo byť bezoblačné. Teplomer bude ukazovať od 16 až do 28 stupňov a vietor mierny fúkať bude zo severovýchodu. Pred koncom ešte zagratulujeme meninovým oslávencom. Vo vojvodinskom kalendári sú dnes mená Bolemil a Alica, zajtra Mariena a Mariana. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.